dekret o vymenovaní a svojím podpisom potvrdil zloženie sľubu a prevzatie dekretu. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán predseda ústavného súdu, na začiatku, aby som vám zablahoželala k vymenovaniu do tak významných funkcií nášho štátu. Pravú ekonomiku, kvalitnú dopravu, kultúrnu kultúru a chránenú prírodu.